Dobrý deň, milí diváci a poslucháči. Vítam vás pri sledovaní druhej diskusie v rámci Národného týždňa Charity, ktorý je celonárodným podujatím a organizuje ho Slovenská katolícka Charita. Cieľom je predstaviť charitné služby a zariadenia, ktoré sa starajú o ľudí v núdzi vo všetkých slovenských regiónoch. Národný týždeň Charity realizujeme vďaka podpore projektu MIND, ktorý je financovaný Európskou komisiou. Zameraný je na zvyšovanie informovanosti širokej verejnosti o otázkach rozvoja a podpore rozvojového vzdelávania v Európskej únii. Motom 3. ročníka Národného týždňa Charity je Srdcom chariťák. Cieľom diskusie je vytvoriť možnosť sústrediť sa na príbehy zamestnancov, dobrovoľníkov i prijímateľov pomoci. Najväčším úmyslom je však rozšírenie spoločenstva pomáhajúcich. Témou dnešnej diskusie je pomoc ľuďom so závislosťami a pracovná terapia. Dovolte mi teraz, aby som v štúdiu privítal dnešných hostí, ktorí prijali pozvanie do dnešnej diskusie. Je to pani Helena Katonová, odborná garantka sociálnych služieb diecéznej Charity v Rožňave. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Eduard Malatinec, zástupca riaditeľa grécko-katolíckej Charity v Prešove. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ako som už povedal, hlavnou témou dnešnej diskusie je pomoc ľuďom so závislosťami, pracovná terapia. Budeme možno hovoriť aj o iných oblastiach pomoci ľuďom v núdzi, v nepriaznivej sociálnej situácii. Pán Malatinec, v Prešove prevádzkujete resocializačný program v Domove nádeje, kde vlastne pomáhate ľuďom, môžem to tak nazvať, doliečovať alebo rehabilitovať ľudí so závislosťami. Tak môžete program v tomto domove bližšie charakterizovať? Tak ako ste povedali, grécko-katolícka Charita v Prešove tento Domov nádeje, toto zariadenie, ktoré je momentálne zaregistrované ako Centrum pre deti a rodiny v zmysle nového platného zákona a platnej legislatívy, ale už jeho história siaha do roku 1998, kedy môžeme ho pomenovať a zadefinovať ako ozaj resocializačné zariadenie. Čiže v tomto čase podľa nového zákona poskytuje službu pre 15 mužov, ktorí prešli ústavnou liečbou a liečbou buď to látkových, alebo nelátkových, alebo legálnych, alebo nelegálnych drog. To znamená, že k nám prichádzajú muži, ktorí túto liečbu väčšinou trojmesačnú alebo 2,5-mesačnú ústavnú, čiže zdravotnícku, absolvovali úspešne a prejavili záujem ďalej pokračovať v procese doliečovania, ako ste povedali. A tento proces pokračuje u nás. Je veľmi individuálny, ale v zásade je rozdelený do nejakých 5 fáz alebo 5 stupňov, aby som to zjednodušil. A dĺžka môže sa pohybovať od 14 až do nejakých 25-26 mesiacov. Je to veľmi individuálne, pretože každý pacient z nemocnici príde k nám a tu ho už nazvime ako klient, pretože prichádza do sociálnych služieb, prichádza s inými východiskovými podmienkami alebo s inou východiskovou životnou situáciou a preto tá dĺžka je taká rôzna. A čo je náplňou alebo aký majú denný program? Viem, že prevádzkujete napríklad aj ručnú autoumývareň v Prešove, kde pracujú vlastne klienti, ich tak môžeme nazývať, z tohto zariadenia. Aké máte skúsenosti z fungovania napríklad takejto prevádzky? Tak to je veľmi zaujímavá a dobrá otázka, ďakujem, pretože už prakticky od počiatku sme rozmýšľali, ako a čo dať týmto ľuďom robiť. Pretože základom tejto resocializácie, ako ste dobre povedali, a je to aj jedna z tých tém, je pracovná terapia, alebo teraz po novom povedané nácvik pracovných zručností, alebo obnova pracovných zručností, ale žiaľ u niektorých mladších mužov je to častokrát nácvik, pretože nemajú väčšinou žiadne pracovné skúsenosti alebo žiadne pracovné návyky. Zvlášť je to u mužov, ktorí prichádzajú z liečebne a liečili sa na nelegálne drogy. To znamená, že začali v veľmi útlom veku alebo nízkom veku a tým pádom nestihli mať žiadnu pracovnú skúsenosť. Mužov, ktorí sú už stredného veku, čiže majú okolo 30-40, tak nejaké sú.
Takže prvá myšlienka bola nájsť pre nich adekvátne alebo vhodné vzhľadom na situáciu, ktoré sa sami nachádzame, a to je to, že sa nachádzame prakticky priamo v centre mesta, kde je nemožné chovať sliepky, hydinu, dobytok, ako iné resocializačné centrá, ktoré sú umiestnené v dedine, na obci. Pretože teória o resocializácii je jedna z odporúčaní je ozaj znovu obnoviť aj emočnú stránku tej osobnosti cez vzťah k zvieratám. Toto u nás sme nemohli realizovať, takže sme hľadali, nazvem to, technické pracovné terapie. Jedno z nich sa núkala veľmi skoro pracovná terapia a práca ručná umývárka. Boli sme z jednou prvých ručných automývární v Prešove, a to zámerne, aby tí muži mali prácu, pretože kefy a tieto veci, tam prakticky je človek neprítomný. Takže tie skúsenosti za tých prakticky 25 rokov, kedy tá umývárka existuje, sú veľmi veľké, pretože ako náhle ten muž, ten klient sa trošku osvedčil, tak ten proces zvyčajne končí, odchádza spätne do života, zaradí sa a znovu ideme od začiatku, pretože príde nový klient s novou situáciou a ten pracovník, ktorý pri ňom je, tak v podstate musí ten proces začať odznova. Je to podobné ako v škole, keď mám prváčika a odídem z 9. triedy na strednú školu, tak musím odznova začať ho učiť písať a čítať. Tak tých zážitkov a skúseností je strašne veľa, ale v zásade sú to chlapci, ktorí častokrát majú rôznu minulosť za sebou, ale nestalo sa ozaj za tých 25 rokov, napríklad ako keď sa pýtate na nejakú situáciu, sa nestalo, aby niečo zmizlo z toho auta, keď príde zákazník, príde auto, sú tam častokrát veci, ktoré si tam nechá, doklady, peňaženky, mobily. Za 25 rokov sa nestalo nič, aby tam niečo zmizlo. A častokrát sú to muži, ktorí majú aj nejakú recidívu, čo sa týka väzenia, čiže nejakú trestnú kriminálnu činnosť za sebou. Napriek tomu sa nič nestalo, čo je pre nás veľmi takým pozbudením, že sa tak stalo a deje. Verím, že to bude aj naďalej. Samozrejme, okrem tejto ručnej umývárky máme ďalšie pracovné, nazvime ich dielničky, alebo tie technické terapie, ktorých sa môžu v našom prostredí rehabilitovať alebo obnovovať tie pracovné zručnosti. Základom je kuchyňa, pretože si títo muži sami pre seba varia. Ďalšou činnosťou je činnosť v práčovni, kde zase si sami pre seba svoj pomocne si všetko perú, ba dokonca zo pár zákazok aj vo vzťahu k verejnosti môže použiť verejnosť túto práčovňu. A potom ešte vedľa, ako nadväzná činnosť na službu ručnej automývárne, vznikla dielňa pneuservisu a následne drobného autoservisu. Takže všade tam v týchto činnostiach prídu do pracovného, ako nazvime to, také tréningové pracovné prostredie od 8 do 15.00 s výnimkou obeda, keď pod dohľadom skúseného pracovného terapeuta pracujú a získavajú alebo obnovujú si tie pracovné zručnosti. Ďakujem za túto odpoveď. Na konkrétne príklady z praxe sa pozrieme ešte počas dnešnej diskusie. Vy ste to tak trošku naznačili. Pani Katonová, diecézna charita v Rožňave, pôsobí v dvoch krajoch, v Košickom a Banskobystrickom a v piatich okresoch, Lučenec, Poltár, Brezno, Rožňava a Geonica. Tak pozrieme sa aj u vás na druhy sociálnych služieb, ktoré poskytujete a v akých centrách. Ide skôr o také, povedal by som, ako sa hovorí, nízkoprahové zariadenia, útulky, noclehárne. My to v rámci dieceznej charity máme dosť ako rôznorodé. V Gelnici napríklad konkrétne sa zameriavame len na pomoc seniorom. Tam sú denné stacionáre pre seniorov a vývarovňa. V Rožňave tam máme charitatívno-sociálne centrum, ktoré je vybudované na báze tak, že máme nízkoprahovú činnosť, noclaháreň, útulok. To znamená, že tých našich klientov vieme posúvať podľa ich aktuálnych potrieb. V Kokave nad Rimavicou tam máme zariadenie sociálnych služieb, nízkokapacitné.
tam sa staráme o naozaj ťažko chorých ľudí. V Divine znovu sa venujeme seniorom, tam je denný stacionár. A v Brezne máme ďalšie nízkoprahové denné centrum, kde sa zameriavajú na pomoc ľuďom z ulice, potom sa tam vykonáva aj tá komunitná práca, takže chodia aj do okolitých osád pomáhať ľuďom, ktorí potrebujú tú našu pomoc. A keď sa pozrieme napríklad do toho Brezna alebo do niektorých iných týchto centier, takýchto nízkoprahových, stretávate sa tam tiež, alebo ľudí so závislosťami, ktorým je potrebné pomôcť? Nízkoprahové denné centra naozaj sú postavené tak, aby poskytli tú krízovú intervenciu, tú prvú pomoc, ktorú ľudia potrebujú. Nájdú sa tam, áno, aj ľudia so závislosťami, ktorým dávame tú našu podporu. Častokrát ich sprevádzame aj po odborných lekárskych vyšetreniach, kontrolách, lebo naša skúsenosť je taká, že keď im pustíme ruky, by som to povedala tak, oni sa stratia. Jednoducho, ako keby my majú tú našu pomoc tak, ako podporu a ako náhradu rodiny. Ľudia, ktorých takto sprevádzame, veľmi často sa posúvajú ďalej a tá pomoc je aj zo strany lekárov, aj lekári to tak hodnotia. Je to silnejšia, je to lepšia, ako keby to sami museli prekonávať tieto obdobia. Pán Malatinec hovoril o pracovných terapiách, ktoré prevádzkujú v Prešove, v domove. Majú aj vaši klienti alebo obyvatelia týchto zariadení možnosť podieľať sa na prevádzke jednotlivých? V každom prípade vnímame to, že poskytnutím možnosť pracovať, to je veľmi dôležitý moment v ich živote. Je to moment, ktorý ich posilňuje v tom, že im doverujeme, že sú rovnocenní a takisto ako my. To je taká ľudská vlastnosť, ktorú oni potrebujú tak mať posilnenú, aj keď častokrát nemali žiadne návyky. A vďaka tomu, že ich usmerňujeme, zapájame do našich činností jednoduchých, to v nich ako posilňuje tú sebadôveru, tú ich socializáciu, to podporuje. Je to veľmi dôležité pre nich a ja si myslím, že úlohou nás charitákov je tiež to, že nie že nahradiť rodinu, ale nejakým svojím spôsobom tým ľuďom podať tú pomocnú ruku, ktorú potom oni pozdejšie môžu pustiť a môžu ísť vlastnou cestou. Na vašej internetovej stránke som videl taký citát, že byť bližšie k ľuďom, myslím, že som to dobre povedal, tak to je možno takýto tiež prípad. Áno, toto je presne to, že tí ľudia cítia to, že keď potrebujú, nás tam majú, keď niečo potrebujú riešiť, vedia na koho sa obrátiť, ale keď potrebujú byť sami a keď potrebujú niečo individuálne a len tak riešiť, že ale toto už ja chcem robiť sám, tak áno, majú možnosť ísť vlastnou cestou. Ale majú otvorené dvere a môžu sa vrátiť. Takže tá možnosť tu je. Prejdeme k pánovi Malatincovi. Posunieme sa v domove nádeje v Prešove. Vytvárate aj podmienky pre možnosť štúdia klientov. Môžeme sa na to bližšie pozrieť, ako to prebieha, alebo majú možnosť nejaké rekvalifikácie? Určite. Neviem, keď myslíte otázku štúdia, ktoré je umožnené v rámci ich pobytu, to je, samozrejme, to vítame, alebo to je možné. Len samozrejme, my sami nemôžeme vydávať nejaké potvrdenie alebo niečo také v zmysle vzdelávacieho typu, ktoré si akreditujete nejaký vzdelávací program. To prísluší ministerstvu školstva, čiže toto určite nie. Čiže to vzdelávanie, na ktoré sa pýtate, je ten samotný proces, ktorým on si tie zručnosti obnoví. Tak ako, keď sa dúfam, že učitelia neurazia, alebo si ich veľmi vážime, nie až také dôležité, čo sme sa napríklad na základnej škole učili, ale že sme sa učili, že sme si vytvorili návyk a vzdelávame sa prakticky kontinuálne celý život, lebo nás to naučili naši vzácni učitelia, keď sme my boli malí. To, že oni sa teraz naučia
neznamená, že oni všetci budú robiť v práčovni, alebo v kuchyni, alebo v autoumývárke, alebo v servise. Dôležité je, že si navyknú opätovne na ten režim, že ráno vstanem, okolo seba si obriadím, idem do práce, po obede z práce a trávim zmysluplne poobednejší čas, ktorý v podstate nemali vytvorený takýto režim dňa, tak toto je dôležitejšie. Tak možno tento spôsob ako keby vzdelávania, lebo to je, hovorím o tom potvrdenie, im vydať my nemôžeme, to si odnesú sami v sebe, tak tento typ. To, že niektorí môžu prísť ešte s nedokončenou strednou školou alebo výučný list, tak to sa rieši samozrejme individuálne, môže si dokončiť štúdium. Čiže ide skôr o také vytváranie pracovných návykov. Tak. Alebo ako ste hovorili v predchádzajúcom vstupe o ich vytváranie. Ešte tak. U niektorých vytváranie, u niektorých možno obnovenie. Možno obnovovanie. Pani Katonová, dá sa to povedať aj vo vašich zariadeniach? Poslednú dobu, bohužiaľ, objavujú sa u nás mladí ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Teraz konkrétne u dvoch riešime to, aby mohli pokračovať štúdium. To znamená, špeciálna učňovka v Rožňave je otvorená na to a u nás vytvárame tie podmienky ako keby domáce. Takže on môže chodiť do školy a my mu zabezpečíme také zázemie, aby mal istotu, že tú školu, keď bude, kým robí a kým to dokončí, tak bude mať kde bývať, bude mať kde spať, bude mať čo jesť. Takže nikto ho nevyloží na ulicu. Čiže má, dá sa povedať, takú istotu. Takú istotu, hej. Takú istotu, zároveň aj takú podporu, lebo vďaka tomu v spolupráci s úradom práce tiež riešime takéto prípady, lebo jedná sa o takých 19-20 ročných mladých ľudí. Takže nakoľko už nežijú s rodičmi, sú u nás, takže cez úrad práce sa snažíme vybaviť finančné prostriedky, ktoré môžu dostať, keď pokračujú štúdiu. Tým pádom, ako aj kúštik ich aj osamostatníme a učíme ich aj hospodáriť s tými financiami, ktoré získajú takouto formou. Môžeme sa pozrieť aj na nejaké konkrétne príklady ľudí? Teraz konkrétne sme mali mladého chlapca, ktorý dokončil rok aj pol v špeciálnej škole v Košiciach. Potom sa vrátil domov s rodičmi, no bol problémový. A u nás väčšinou gamblerstvo je tam ten závažný problém. Takže pracovať s gamblerom to tiež nie je jednoduché, ale rodičia to nezvládali, tak dostal sa ku nám. Tým pádom sme mu začali riešiť dávku na hmotnej núdzi, aby mal niečo aspoň na prežitie. A tým pádom, že začali sme hľadať prácu. Ale nakoľko nemá ukončenú školu, tak veľmi ťažko sa zamestnáva. Aj keď je mladý a silný. Tak vtedy sme oslovili školu a škola bola otvorená a napriek tomu, že je v takomto zariadení, podporuje tu jeho snahu. Takže sme zabezpečili chýbajúce podklady z košickej školy a môže pokračovať. Takže nemusí začať od nuly, ale pokračuje v tom, čo pred rokom aj pol alebo dva roky pozadu neukončil. Takže ste, dá sa povedať, vrátili do života. Dali sme mu nádej. Nádej, áno, tak dali ste mu nádej. Tam, kde predtým prestal, keď začal hrať. Hey. Len samozrejme už tým pádom teraz sa k tomu nemôže vrátiť už. No tak teraz nemá na to zdroje. Je to také akože ironické, ale naozaj gamblerstvo je závislé na tom, aby títo ľudia mali aj financie na to. Pán Malatinec, ako je to u vás? Môžeme od vás nejaký príklad z praxe? Tak každý jeden muž, ktorý celú tú resocializáciu absolvuje, je už pre nás, to je prvý stupeň alebo prvý základ úspechu, pretože už vysoké percento neukončí ani len ústavnú liečbu na liečenie závislosti. To je viaceré tie ústavné sú na Slovensku odborné, väčšinou asi divákov pozná Prednú Horu, ale ich je samozrejme viacej. A potom je veľké množstvo mužov, ktorí jednoducho nezvládnu
spôsob nový a trvalej a dôslednej abstinencie. A to je jedno, či je to od hrania, pretože za nájdený tiket sa u nás posiela preč, alebo na fúkanie 0,1 sa posiela preč. Jednoducho veľa z mužov neukončí. Takže pre nás ten muž, ktorý ukončí celú tú tortúru, všetkých tých 5 fáz, teda 20-25 hovorím mesiacov dĺžku, je jedinečný príklad. Nehovorím, že ich je sem tam, je ich dosť, ale nie je to percento vysoké. To aby som jasný, lebo je to proces veľmi ťažký. Pretože abstinovať napríklad od alkoholu na Slovensku je nesmierne ťažké, pretože všetci takmer pijú a je to normálne, tak to je veľmi ťažké. Takže tých príkladov, každý jeden muž, ktorý si nájde prácu po celom tom absolvovaní a pozdravím ho na ulici v Prešove alebo niekde inde, je nesmiernym zadosťučinením pre nás ako pracovníkov, ktorí s nimi pracujeme. A zvlášť, keď tú prácu si udrží, alebo udržuje, alebo sa vráti, takisto pekných príkladov je, že sa obnovil vzťah k manželke, alebo k dcére, alebo naopak, keďže sa rozviedli, ale napriek tomu sa vrátili k sebe. Sú príklady, že sa obnovil s rodičmi vzťah, že sa vrátil do rodiny, pretože mu odpustili rodičia. Sú príklady, kedy sa s dcérou zmieril otec, ktorú, ja neviem, nebol tam dobrý vzťah, alebo so synom. Radom tých príkladov je hodne veľa, pretože za tých 25 rokov strašne veľa mužov opustilo naše zariadenie a zaradili sa do života a sú platnými členmi spoločnosti. Ďakujem. Pozrime sa teraz koronakrízu. Môžeme povedať, že už pomaly ustupuje, ešte celkom nezmizla, ale takú tú fázu, ktorú sme prežívali koncom marca a v apríli, už máme, dá sa povedať, za sebou, teda dúfajme. Vy pôsobíte obidvaja v charite, ale v zariadeniach, máte zariadenia, ktoré boli z inštitúcií s jedným z najohrozenejších, však videli sme to aj v niektorých domovoch sociálnych služieb. Tak ako ste vy, začneme u pani Katonovej, ako ste vy zvládali túto situáciu? Možno by som ešte doplnil tomu, že ako vám pomohla viera pri zvládaní tejto situácie? No, viera bola veľkou pomocou, hoci ako to bereme. Strašne veľa nám pomohla pri prekonaní tejto krízy sestra Veronika, ktorá u nás pôsobí, a otec vikár, ktorý síce prvý mesiac nemohol, ale už potom, keď už sa to kúštik uvoľnilo, aj navštívil tých našich klientov a snažil sa ich posilniť. Ďalšou pomocou to bolo naozaj, že nakoľko sme v takom zariadení, akom sme a taká klientela, aká je, museli sme pristúpiť k radikálnym opatreniam, aby sme ich uchránili. V Rožňave to tam máme nižší počet tých klientov, tým pádom sa to dalo urobiť tak, že klienti nemohli chodiť von, k lekárom sme ich sprevádzali, to, čo sa dalo, sme riešili telefonicky. Nákupy pre nich sme riešili zamestnancami nízkoprahového denného centra, čo bolo veľmi dobre, lebo tým pádom oni sa aj naučili to, že tie peniaze sa dajú zadeliť dlhšie, ktoré majú. A ďalšou fázou akože tej pomoci tam pre nich bolo to, že sami si uvedomili, že aké je to riziko. A tí, ktorí nás opustili počas tej doby, oni už ani nechceli, aby sme ich pustili ku ním, aby ich nenakazili. Bol to zaujímavý moment, lebo na začiatku oni hovorili, že však to je nič, to nebude dlho, to týždeň, to len zveličujeme. Dneska to vnímajú ináč, ale už ledva čakajú, kedy sa to celé uvoľní. A aby sme tie ľudské vzťahy, medziľudské vzťahy nejako udržali, my sme si vymysleli systém videočetu. Takže s klientmi, ktorí boli v inom zariadení, s personálom sme sa dohodli, vyhradili sme čas a cez videočet mohli komunikovať. Takže mohli vidieť svojich blízkych, lebo častokrát ten telefonický kontakt je slabý a málo. Oni sú takí, ktorí potrebujú aj vidieť, aby verili.
Takže vlastne možno mnohí sa s touto technológiou zoznámili prvýkrát. No bolo to pre nich novota, aj pre nás to bolo novota, lebo museli sme to nejako spustiť a nejako to zabezpečiť. Ale chvála Bohu, to funguje. Nehovorím, že každý deň, ale máme to dohodnuté a dá sa. Ešte stále to vlastne využívate teraz? Áno. Dovtedy, kým sa tie naše sociálne služby nebudú uvoľnené, ja dúfam, že to už bude čím skôr. Čiže dá sa povedať, že ten život sa zmenil v tých zariadeniach? Veľmi sa zmenil. Z druhej strany by som povedala, že zblížili sa tí ľudia, ktorí sú u nás. Tým pádom, že viacej boli spolu, viacej si vnímali svoje ako navzájom tie svoje neduchy, muchy, problémy. Ale z druhej strany u niektorých sa vytvárali také podporné skupiny, že dávame na seba pozor, ustrážime. Počas tejto doby sme začali vytvárať skalku okolo charity, takže aj v tom sa mohli vyžívať, že to tam budovali, robili. Teraz to pre nich bude, ako keď to začne už kvitnúť, tak bude to zážitok a spomienka na to, že aj toto sme urobili my, aj keď za takú dobu, ktorú by sme najradšej vynechali zo života. A jednoducho aj to, že ako sa spoznali, tak vedeli si lepšie odhadnúť, že ty zvládneš toto, ty môžeš urobiť to, ale ja to nezvládnem, ja budem robiť niečo iné. Takže prestalo to byť, že prečo on nerobí a prečo musím ja robiť. Nejako lepšie sa odhadli svoje schopnosti, alebo schopnosti aj ostatných. Možno, že takto by som to nazvala. Pán Malatinec, aj vás sa opýtam túto otázku. Rozdelím to na dva okruhy. Pobytové a ambulantné služby. Ambulantné sme zmysel nariadenia hlavného hygienika v podstate museli uzavrieť 12-13, tak nejaký marec. To znamená, že ambulantné služby sme zatvorili, ale neprestali sme snažiť sa im byť na blízku, ako ste to pekne interpretovali, to naše heslo charitné. Čiže zamestnanci kontaktovali rodičov, boli aj po telefónnom kontakte s tými našimi klientami, lebo to sú hlavne deti so zdravotným postihnutím v regióne Stará Ľubovňa. Tam máme ambulantné zariadenie. Potom v Humennom máme zariadenie pre takisto zdravotne postihnutých. A ešte jedno zariadenie sme zavreli v obci Sačurov. Pobytové, tie museli ostať otvorené. Takže to je vo Svidníku, kde máme dievčatá. Mladé dospelé, to muselo ostať otvorené a v Prešove teda už tu spomínaný Domov nádeje, ale aj potom celé nízkoprahové, nocľahárenské a útulkové služby v druhom mieste na ulici Pod Táborom v Prešove. Tieto museli ostať otvorené a tam sme opatrenia, ktoré asi všetci vo všeobecnosti poznajú, museli urobiť, čo sa týka režimu vychádzania, režimu služieb, aby ak dojde k nákaze, aby sme vedeli reagovať, zabezpečiť nepretržitú prevádzku, pretože zase o mesiac na to prišlo nariadenie ministra, že sme služby, ktoré musia byť mobilné nepretržite, to znamená, musia tá prevádzka byť zabezpečená. S našim duchovným správcom sme vytvorili cez službu Messenger. To dúfam, že nie je reklama, že to môžem povedať. V každom zariadení bol spojený raz za týždeň, takže sa videli a počuli nejaké duchovné pozbudenia, katechézu od neho. Ale ako dám zapravdu kolegyni pani Helenke, áno, zomklo to jednak zamestnancov a zomklo to aj klientov, ktorí cítili, že sú tak povediac na jednej lodi a keď sa zomkneme, tak to vydržíme, dnes sa nám nestane, neochorieme, ale zároveň, keď aj ochorieme, no tak to vydržíme a dáme to spolu, spoločne. Vo vašich zariadeniach boli aj klienti a zamestnanci alebo pracovníci
testovaný na prítomnosť COVID-19. Myslím, že v máji to bolo. Ešte teraz? Nie tak dávno, áno. Ako to dopadlo? V všetkých pobytových zariadení sme 180 nejakých testov bolo. Všetci boli negatívni. V dvoch prípadoch sa ten test ukázal aj takú možnosť, že má daný dotyčný klient protilátky prítomné, tak vtedy ide tak či tak pre istotu na riadne testovanie z hrdla, výter a z nosa. Tam ukázali výsledky, že teda nie je prítomný koronavírus. Takže veľký výdych nastal, zvlášť napríklad pri 100 klientoch toho útulku a nocľahárne, ale takisto aj v nízkoprahovom, kde sa vydáva len obed, že cítiť bolo na tých ľuďoch, že si vydýchli, lebo isté napätie a istý strach tam stále podvedomý bol u týchto ľudí. Takže toto prinieslo takú dobrú pozitívnu energiu do tých ľudí, že je to fajn, je to v poriadku, nič sa nedieje v úvodzovkách, keď to tak poviem. Pretože keby tam bol niekto pozitívne testovaný, tak by prišli opatrenia. Všetci, áno, celé zariadenie do karantény uzatvorené. Boli si toho vedomí, pretože patrične sme ich poučili, vystrihali, že jednoducho, ako náhle by sa stalo, niekto by bol, tak by sme museli celé zariadenie uzavrieť. To by boli iné fofry, pretože zabezpečiť stravu pre 100 ľudí a tak ďalej, oddeliť toho človeka, čakať 2 týždne, či sa potvrdí, keby sa potvrdil, a ďalšie testovanie, to by nemohlo zrejme skončiť u takýchto rýchlo testov, muselo by sa šetriť, kto najbližšie na izbe, kto býva a tak ďalej. To by bola veľká zložitá tortúra, takže tomu sme sa, chvála Bohu, vyhli. Pani Katonová, boli aj u vás v niektorom zariadení testovaní? Boli sme akože v Rožňove, fakticky vo všetkých akože našich zariadeniach sa urobili testy, chvála Bohu, dobre sa to ukončilo, ale sme zažili tento frmol, lebo jedna klientka produkovala podobné príznaky, aj keď my sme vedeli, že to není korona, no ale do nemocnice, kým ju zobrali, už bola v bezvedomí, tak 4 dní sme boli zavretí, lebo kým sa nepotvrdilo, že to není korona, ale srdce a zápal plúc, tak no, bohužiaľ. Ale tým pádom, možno, že to bol ten moment, keď klienti si uvedomili naši, že áno, je to naozaj vážne. Že je to aj, možno povedať, že je to aj tu, že nie je to niekde ďaleko, ale že aj, je to že aj... Že to môže byť aj medzi nami, aj keď to ani nevnímame tak, že je to také rizikové, lebo hovorím, klientka už mala nastúpiť ešte pred vznikom. Nikom objavením korony do nemocnice, len ona odmietala. No bohužiaľ, aj tak ju to neminulo. Takže už potom, keď to bol podobné príznaky, tak už sa to bralo, že... Teda bralo. Bolo tam to podozrenie väčšie. No tak už klienti hneď prišli, že ale dávajte si pozor, lebo tento veľmi kašle. A volajte sanitku, lebo bude problém. A ja nechcem sa dostať do nemocnice. Áno, takže sú to také, no tak dúfajme, že to už máme pomaly za sebou toto obdobie a že nejaká tá druhá vlna, ktorá sa spomína, že sa nevráti alebo nepríde. Hovorili sme o tých nízkoprahových zariadeniach u vás v diecéze, pani Katonová, ich máte tiež. Ja by som sa opýtal takú vec, že keby som sa napríklad ja chcel prihlásiť napríklad do nocľahárne, čo by som musel urobiť? No, tak je to veľmi jednoduché. Prídete ku nám, nejakým spôsobom musíte akože cez základné poradenstvo vysvetliť, že prečo ste sa tu ocitli, akú pomoc potrebujete. Dostanete jedno tlačivo, ktoré vyplníte ako žiadosť, ktorý sa, hovoríme teraz len o nocľahárni, ktorý službu konajúci potom založí. A tým pádom, nakoľko je to nocľaháreň a nízkoprahová sociálna služba, keď ráno chcete, odídete a viackrát sa ani neukážete. Za jednu noc zaplatíte 50 centov, v ktorom máte zabezpečené sprchu, čistú posteľ. A počas školského roka bežného sme mali zabezpečenú aj teplú polievku na večer. Keby ste už chceli prísť do útulku, tak tam prídete, vysvetlíte, v akej situácii ste, vyplníte žiadosť a dostanete tlačivo, s ktorým pôjdete k lekárovi, ktorý vám potvrdí, že môžete do takého uzavretého kolektívu prispívať. A keď máte tieto veci pokope,
Tam sa stanoví platba podľa toho, že koľko máte príjem. Nikdy není dôvodom, aby sme vás neprijali to, že nemáte peniaze. To v žiadnom prípade, skôr sa jedná o také problémy, že nemôžete prísť opity, nemôžete prísť nadrogovaný, nafetovaný. A keď ste tam medzi nimi, nemôžete robiť, proste svoje správanie musí byť na takej morálnej úrovni, že nemôžete tam robiť bitky, hádky a také veci. Takže keď sa správate slušne a máte naozaj tie základné problémy, ktoré podľa vás stačí len riešiť v rámci noclahárne, tak to sa dá. U nás noclahárne je prepojený s Nízkoprahom, čo nie je všade tak. To znamená, že ráno odovzdáte svoju posteľ, ale cez deň môžete pobudnúť v Nízkoprahovom dennom centre, kde môžete sa zapojiť do práce, môžete pozerať televízor, môžete robiť záujmové činnosti. Proste tá činnosť je tak zameraná, že aby sme nejakým spôsobom zachovali tie zručnosti toho človeka, aby sa necítil zbytočný. V rámci nízkoprahových činností my tam poskytujeme aj potraviny, aj oblečenie a zabezpečujeme aj osobnú hygienu. Takže keď niekto len do nízkoprahového denného centra chce prísť a potrebuje len tie základné veci zabezpečiť, má na to možnosť. Ďalej je tam základné špecializované poradenstvo. Cez špecializované poradenstvo už sa zameriavame na zistenie problému a riešenie, by som povedala, to je už práca na dlhšiu trať. Tam je to už viac stretnutí, tam sa už riešia problémy s exekúciami, problémy v rodine, problémy s bývaním, pomoc pri hľadaní vhodného zamestnania. Lebo zamestnanie a vhodné zamestnanie, to není to isté. Lebo niekedy aj naši klienti si myslia, že však čo, ja to urobím. Ale není pre neho vhodné, lebo mu to nesedí, necíti sa v tom dobre, nevie to robiť. Aj keď si myslí, že by to vedel. A popri tom môže prísť na iné myšlienky a môže zistiť, že aha, ale však ja túto iné odvetvie oveľa lepšie ovládam. Takže to sú také základné body našej činnosti. Naozaj je tá krízová intervencia. Ďalej poskytujeme pomoc aj takým, čo rodinám zvonku. Nízkopríjmové rodiny, matky s deťmi. A tam naozaj tie ich základné životné potreby, aby boli zabezpečené. Ďakujem. Myslím, že to bola dosť obšírna odpoveď. Pán Malatinec, myslím, že u vás je to asi podobné celý tento systém, ako povedala pani Katonová. Uh-huh. Aj čo sa týka práce, môžeme spomenúť časopis Cesta, ktorý myslím, že v obidvoch vašich diecézach ľudia poznajú a funguje. Aké máte skúsenosti s týmto? Vlastne distribujú ho ľudia, ktorí sú vo vašich zariadeniach a takýmto spôsobom sa môžu zaradiť do pracovného procesu, ak to tak môžem nazvať? Tak potvrdím len to, začnem trošku, nadviažem teda na kolegyňku, že áno, tieto služby sú, tak ako popísala, hlavne zo spodu zamerané na to, aby, ak sa dá, doplním len to drobnúčke, že aby sme čo najviac, ak sa dá, aktivizovali k zmene. To znamená, ak je dolu a príde len do Nízkoprahu, ak snažíme sa ho aktivizovať, aby prišiel k nám prespať, aby neprespal na ulici. Ak už prespí u nás, tak ho aktivizujeme, aby využil tie služby útulku. Môžem vám do toho skočiť? Natíska sa taká otázka. Mm-hmm. Hovorilo sa, že super. V tých noclahárniach nie je prípustný, alebo nemal by byť tolerovaný alkohol. Mm-hmm. A ako je to s ľuďmi, ktorí tam, dajme tomu, prídu z tej ulice, že majú vypité? Ako postupujete v tomto prípade? Tak ako hovorila, aj u nás tak platí, že v podstate pod napilom stave nesmie vojznu. To znamená, je tam riziko vnútorných šarvátok, hádok, ba až by mohlo dojsť k útoku a samozrejme k ublíženiu na zdraví. A to nie je možné, nie je prípustné, takže častokrát sa stane, že muž, ktorý, alebo žena, ktorá má možno vypité, ale ju poznáme, nie je to prvýkrát k nám, ju poznáme, tak je vpustená a môže prespať,
pretože vieme o ňom, že tento Janko bude, si ľahne a bude kľudný a nebude nič robiť. Ale naopak muža, ktorého nepoznáme a nafúka, pretože tieto zariadenia, prístroje máme, tak ho jednoducho nevpustíme, pretože ho nepoznáme a službu konajúci, zvyčajne dvaja muži v noci, nesú zodpovednosť za 100 ľudí vo vnútri. Takže to nie je len tak, že teda pustím hoci koho. Samozrejme, kolegynka myslela situáciu cez deň, keď je tam sociálny pracovník riadne v sociálnom centre, v službe, vie sa porozprávať. Je iná situácia, keď niekto zaklope o pol 11 a je minus 20, tak to sa rieši samozrejme ad hoc, ale bavíme sa, zrejme otázka smeruje na normálnu, štandardnú situáciu, aj keď tých štandardných situácií je u nás veľmi málo. Ale aby som, ak môžete, môžem dokončil, celá tá, všetko smeruje k tomu, aby sme tých ľudí čo najviac aktivizovali k zmene života, pretože oni si zvykli. Oni si zvykli na ulicu, zvykli si na pitie, zvykli si na žobranie, zvykli si na ten spôsob, ktorý im možno vyhovuje a my sa im snažíme aktivizovať, aby zmenili. Ak sa dá, jeden zo spôsobov, ako vravíte, k zmene života je takisto obnova pracovných návykov, distribúcia, pouličná distribúcia časopisu Cesta. Tento časopis, ktorý vydáva naša charita, má cirkevné schválenie, to vždy a všade zdôrazňujem. A vydávame ho za účelom len takisto pouličného distribúcie. To znamená, že distribútér nemôže byť, ktorý niekde je zamestnaný a má to ako bokovku, alebo má to. Čiže je to slúžito vyslovene pre našich príjmateľov, pre našich klientov, práve za účelom tej aktivizácie k zmene. Pretože on musí prekonať samého seba, on sa musí s tým časopisom postaviť, on musí tam byť slušný, sú tam pravidlá na ten predaj, na tú distribúciu, on nesmie žobrať, on nesmie byť opitý, nesmie byť pod vplyvom drog, musí byť oblečený a tak ďalej. Je tam veľa pravidiel, ktoré on musí splniť a byť na jednom mieste a tak ďalej. A to všetko môže pomôcť k tomu, že on nemusí zostať pri tom. Samozrejme, jak ste sa pýtali, máme aj našich klientov, ktorí sú v našom zariadení a máme už viac distribútorov, ktorí práve prostredníctvom tejto distribúcie sa posunuli do vlastného samostatného bývania alebo oslovení zamestnávateľom potenciálom získali prácu. Takže už nemusí predávať alebo byť závislý na zo pár drobných z predaja z distribúcie časopisu Cesta, ale už má riadnu prácu, získal bývanie, osamostatnil sa. Takže toto je zmysel tohto vydávania časopisu, aby tým ľuďom dať niečo konkrétne. Opäť sa pohybujeme v mestskom prostredí sme. To znamená, že nevieme mu dať obhospodarovať pole, alebo budeme kosiť lúku, alebo chovať hovädzí dobytok, pretože jednoducho sa nachádzame v mestskom a práve títo ľudia bezdomovci sa grupujú nie na dedine, ale práve v mestách väčších. Takže tam sa stretávame s týmto fenoménom bezdomovectva, takže preto tento časopis, preto táto forma pomoci. Nie je to náš výmysel, takýto druh je v podstate, alebo bol v západnej Európe, kde už bolo bezdomovectvo dlhší čas, fenoménom jestvuje, takže my sme ho začali vydávať v roku 2002 a v regióne Slovenska, alebo teda na Slovensku v nejakých 8-9 mestách sa distribuje. Samozrejme aj tu Žiline, keď sme v Žiline, spomeňme Čaca, Žilinská, Rožňovská diecézna charita sú naši najväčší a najsilnejší partneri po Prešove. Pani Katonová, aké sú vaše skúsenosti s distribúciou tohto časopisu v Rožňovskej diecéze? Určite musím povedať a poznamenať, že táto forma pomoci tým ľuďom je veľmi, veľmi dobrá. Pomáha im aj pri socializácii, aj pri tom, aby ukázali okolitému svetu, že nie sú len lajdáci, nie sú len žobráci, nie sú len ožrania, ale ľudia bezdomova, ktorí sú a odkázaní na to, vedia sa správať slušne a vedia byť aj ako by som to pomenovala, užitoční. A snažia sa nejakou legálnou formou zlepšiť svoju finančnú situáciu. A to je veľmi dôležité legálnou. Lebo niektorí to berú tak, že ideme železo, dáme do šrotu. Či je to bolo, či je to nebolo.
aha, tamto visí vonku stolučka, zoberme, predáme to. Ale áno, prilepší si, ale si pokazí meno. Ale vďaka tejto distribúcii tí ľudia si zlepšujú svoje meno v meste. Rožňava je maličké mesto. Ale tí, ktorí tam pravidelne predávajú, o nich hovoria na mestskom úrade, hovoria na rôznych úradoch, hovoria obyvateľia mesta pozitívne. A keď už dlhšie dobu nevidia, čo je s ním, prečo nepredáva, čo sa udialo. Takže sa aj zaujímajú o ich osudy. Tým pádom akoby získali nejakú širšiu podporu svojho okolia. Stávajú sa takou súčasťou toho mesta. Áno, áno. Toho života v ňom. Ja by som teraz položil takú otázku, možno hovoríme tu, už viackrát boli spomenuté nízkoprahové služby. A neviem, či všetci diváci, ktorí pozerajú túto diskusiu, vedia, čo to znamená tie nízkoprahové služby. Tak keby ste im to skúsili vysvetliť, neviem, že kto z vás sa na to podujme. Nízkoprahové sociálne služby sú výrazné tým, že tam môže prísť hocikto bez udania svojich dát, svojich údajov, svojho mena a požiadať o pomoc a podporu. To znamená, môže byť tá pomoc v rámci poradenstva, môže byť tá požiadavka na napísanie žiadosti, môže byť tá pomoc smerovaná k tomu, že doma rodina hladuje a potrebujem pomoc. Môže byť to, že nemám na deti čo obliesť, blíži sa školský rok, nemám čo im, do čoho im nabaliť veci. A v rámci tej nízkoprahovej služby vieme aj tie veci, ktoré dobrí ľudia nám darujú, školské pomocky im ďalej dať. Ďalej je to tam ako, častokrát nás navštevujú aj v rámci nízkoprahu aj ľudia, ktorí majú problémy s exekútormi. Lebo oni sa hanbia ísť za advokátom, lebo nemajú peniaze, aj keď vedia o centre právnej pomoci. Ale naše cirkevné zariadenie vnímajú tak, že tu hádam ma nebudú súdiť za to, že som sa dostal do takýchto problémov a nejakou formou mi pomôžu. Ďalej tam ako v rámci nízkoprahu, to je aj tá sociálna rehabilitácia, takže núkame im možnosť zapojiť sa aj zvonku, čo sú, keď chcú. Môžu prísť do jednoduchých aktivít sa zapojiť. V rámci Národného týždňa Charity sme boli pomáhať mestu kosiť. Aj s klientmi, aj so zamestnancami. To znamená, že to bola taká iná činnosť, ktorú bežne vnímajú. Takže to je toto. V nízkoprahových službách nerobia sa zmluvy. Nie sú povinné zmluvy. Takže naozaj áno, nakoľko nízkoprahovú vedené centrum nám financuje implementačná agentúra, je tam evidencia, musíme viesť evidenciu, musíme tam mať vedomosti o klientoch. Ale to by sme museli mať, aj keby sme to nerobili, lebo ináč ako vieme odhodnúť, či sa ten človek posunul niekam. Som aj taký príklad použil pre divákov alebo pre ľudí, ktorí sa nepohybujú, alebo teda, chvála Bohu, nemusia túto službu využiť. Je to slovíčko zložené nízko, prach. Keď mám prach na dome alebo pri dverách, tak mi zavadzí a môžem zakopnúť, takže musím dvihnúť nohu. To znamená, že ak je ten prach nízky, tak nemusím dvihnúť nohu. Čiže oni veľa nemusia urobiť, aby k týmto službám, ktoré hovorila pani Helenka, mali prístup. Takže ani my od nich veľa nechceme, aby k nám prišli, takže preto je to také otvorené, ako bezprahové až. Preto aj sa napríklad prítomnosť nejaké nelegálne alebo legálne návykové látky toleruje, keď tam príde v stave. Kdežto, čím ideme vyššie, ako keby úrovňou v týchto našich sociálnych službách, je tá norma prísnejšia až po ten náš napríklad resocializačný, kde hovorím za nájdený tiket v izbe je vyhazov, alebo 0,1 promile nafúkaného ide von. Toto sa v nízkoprahových nedeje. Tam jednoducho prišiel si taký, si v takom stave, toto teraz neriešim. Poď, povedz mi, si hladný. Napríklad okrem všetkých týchto služieb my máme ešte kuchyňu. Takže ešte aj navaríme mu, tak poď, máme 10. jednoduchú polievku. Poď sa najesť, si hladný. S prázdnym žalúdkom nebudem ti tu rozprávať, že máš prestať piť a tak ďalej, keď si 3 dni nejedol. Tak si špinavý, chceš sa prezliesť a tak ďalej.
všetky tie veci, ktoré základným biologickým častokrát potrebám človeka slúžia, najprv tieto musíme uspokojiť, aby sme my mohli ísť ďalej, pretože my nemôžeme rozprávať o tom, ako vyriešiť napríklad tú exekúciu, ktorú nemá skade, keď on 3 dni nejedol a je špinavý a tak ďalej všetkými týmito vecami. Tak najprv musíme vyriešiť tieto veci a potom môžeme ísť ďalej. A možno sa k tej zmene odhodlá a posuniem, príde k nám aj spať na nocľahárne. Fajn, máme drobný úspech. Budeme riešiť ďalej, prečo fetujete, prečo pijete, čo ťa k tomu motivuje, a tak ja som nahnevaný, alebo možno zistíme, že využijem, čo ma napadá, mýtus bežného obyvateľov, že bezdomovec rovná sa závislý. Nehovorím, že väčšina z nich, alebo teda veľa z nich nie je závislých, ale to neznamená, že všetci bezdomovci, ktorých vidím ja, kde si sedieť, žobrať, alebo s nejakou igelitkou ísť, že to je človek, ktorý je závislý. Častokrát nie, preto ich neposudzujeme alebo neháčme do jedného vreca. Ocitli sa v tej situácii, ktoré veľmi ľahko sa môžem aj ja ocitnúť, alebo vy, alebo niekto z nás. Takže buďme v tomto opatrní. A preto ja vyšetrím a zistím tou sociálnou, špecializovaným v sociálnym poradne, že on napokon nepotrebuje možno liečbu, ale on možno potrebuje vyriešiť finančné ťažkosti, možno potrebuje vyriešiť vzťah s manželkou, možno stratil prácu, možno upadol do nejakej depresie, možno potrebuje zdravotníckú lekára. Toto všetko sa dá, je riešiteľné a toto všetko, tento nízko prach, to je ako keby ten štartovací mostík alebo začiatok všetkej tej postupnej služby, ktoré môže dostať. Takže, áno? To je ako prvý krok zmene. Prvý krok a mne napadlo, že vlastne tam je dôležitá ľudskosť tých ľudí, ktorí túto činnosť vykonávajú, pretože tam ťažko nejaké pravidlá alebo niečo, lebo vždy asi ide o ten konkrétny prípad, ktorý to je a podľa toho asi ten človek musí postupovať, že ako ďalej. Tak. Určite. Bez toho by sme jednak tu nesedeli a toľké roky nevydržali a jednak musí to ísť ruka v ruke. To znamená jednak odbornosť, jednak ľudskosť, ale aj ráznosť, pretože vy, keď poviete a spíšete si veci, tak musíte aj vyžadovať. Pretože nebudeme zase týchto ľudí maľovať do neviem akých optimistických. Áno, vedia zlyhať, vedia oklamať, vedia nedodržať. Takže niekedy musíte byť aj rázny a dôsledný. Tak sme sa pred týždňom dohodli, že doniesieš toto a toto. Nepohneme sa ďalej, kým to nedoniesieš. Keď on má niečo doručiť, keď má niečo doniesť, tak ten sociálny pracovník to musí vyžadovať. A na tom to môže stroskotať, lebo my ho nemôžeme prinútiť, že k tej zmene. My ho môžeme len motivovať. Toto a toto urob, tak pôjdeme ďalej. A on, keď ten sociálny pracovník sa nepohne ďalej, tak musí byť rád. No, tak dneska žiaľ, ja ti toto a toto nemôžem urobiť, lebo ty si nesplnil toto a toto. Takže je to také, aj tá ľudskosť, aj tá odbornosť, ale aj isté pravidlá, ktoré musí on, ten klient, dodržiať, pretože nemôžeme len my dodržiavať pravidlá, on žiadne. To nie je zase bezbrehá. Charita nie je, že si klienti robia, čo chcú. Tie pravidlá by sme neodržali či v nocľahárniach, či v našich útulkoch, keby tie pravidlá neboli a keby sme my ich nevyžadovali, aby sa dodržiavali. Pretože ináč by ten útulok dávno zhorel, alebo by sa tam pobili, alebo by sa tam niečo udialo. Veru, tak častokrát akože sa stáva, že nám povede, že však ste charita, tak ste povinní. Není pravda. My sme charita a my môžeme, ale môžeme len tomu pomôcť, kto chce tú pomoc prijať. A že sme povinní, to ako by som povedala, keby som to otočila, túto kartu, tak by som povedala, že keď my sme povinní pomáhať, tak vy ako klient alebo príjemca ste povinní splniť tieto kroky. Mhm. Teraz sa opýtam otázku. Ja myslím, že počuli sme tu už dneska veľa zaujímavých vecí, veľa aj takisto príbehov a mohli by sme ich hovoriť ešte ďalej a ďalšie, ale ja vám teraz položím poslednú otázku, ktorá bude možno, to bude z tejto témy, ale troška. Používate určite pri svojej činnosti prácu dobrovoľníkov. Čo by ste odkázali tým, ktorí uvažujú o tom, že by sa chceli stať u vás dobrovoľníkmi?
Otázka pre oboch, Áno, takže... aby mala posledné slovo žena, môžem ja. Dobrovoľníkov veľmi radi privítame, aj veľmi radi využívame ich služby. Len musia vedieť aj oni počúvať, tak ako tí prijímatelia, pretože mnohí dobrovoľníci, mnohí mladí sú častokrát, majú skreslené predstavy o tom, čo sa dá. To znamená, že musia počúvať, čo im dáme robiť. My ich veľmi potrebujeme, ale naša činnosť je vysokoodborná. To znamená, že to nie je, prepáčte za výraz, hurá systém. To znamená, naše služby sú vysokoodborné a nie všade je ten dobrovoľník použiteľný. Jednoducho na nočnú službu ho nie všade môžem použiť. Ale pri takejto kampani, ako robíme teraz, Národný týždeň, alebo iných deň otvorených dverí, alebo a tak ďalej, je spústa akcií, kedy my sami nestačíme na to a zbierky, presne tak ďakujem, Tesco zbierky alebo iné potravinové zbierky, tak vtedy sú veľmi užitoční, veľmi potrební. My sme veľmi vďační za každého jedného mladého muža alebo dievča, ktoré príde a zaklope na dvere charity a povie, chcem byť užitočný, dajte mi, povedzte mi, čo mám robiť. To je ideálny dobrovoľník, ktorý príde a počúva a nepovie, ja toto by som chcel, ja by som chcel toto robiť. Tak aj toho samozrejme vieme použiť, ale s tým sa už ťažšie. Ale za každého sme, hovorím ešte raz, veľmi vďační. Chcem touto cestou im ozaj poďakovať. Naozaj dobrovoľnícká práca môže byť veľmi, veľmi silnou oporou činnosti charity. Lebo farské charity, musíme povedať, že fungujú na báze dobrovoľníckej činnosti. A keď to bereme, že porovnáme, že na obciach a takých menších farnostiach, tí dobrovoľníci poznajú najlepšie potreby tých ľudí, ktorí okolo nich žijú. V rámci našich zariadení naozaj je to tam obmedzené akože s tým, že čo môžu urobiť. Lebo nás veľmi prísne aj kontrolujú, aj preberujú, hoci kedy nám môžu zaklopať na dverách kontrola z ministerstva alebo z vyššieho územného. O hygiene už ani nehovoríme. Sú určité úkony, ktoré jednoducho nemôžeme dať robiť dobrovoľníkom. Ale naozaj počas zbierok, Tesco zbierka, potravinová zbierka, to je taká neoceniteľná pomoc. To sa nedá ani porovnať, lebo nemáme toľko zamestnancov charity, aby na každom predajnom mieste odstali tie časy. Ja veľmi dobre viem, že koľko ja musím odstať, keď sú tie zbierky. Lebo, ako hovoríte, pôsobíme dosť na veľkom území a tie potraviny, ktoré tam vyzbierame, to sú pre nás veľmi dôležité. A veľmi, veľmi veľa nám pomáhajú pri prežití, aby sme mohli tie naše nízkoprahové činnosti vykonávať. Ďakujem za odpovede. Ja som sa na tých dobrovoľníkov nepýtal len tak. Ja som to bral ako takú malú pozvánku na zajtrajšiu diskusiu, pretože v rámci Národného týždňa Charity budeme zajtra v stredu od 17. hodiny diskutovať práve s dobrovoľníkmi z rôznych regiónov Slovenska. Vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie do tohto štúdia, do tejto diskusie. Myslím si, že to boli veľmi zaujímavé témy, aj veľmi zaujímavé príbehy a postrehy, aj informácie, ktoré ste nám dnes sem priniesli a s ktorými ste sa podelili aj s našimi poslucháčmi. Takže dovolte mi, aby som sa rozlúčil a poďakoval pani Helene Katonovej, odbornej garantke sociálnych služieb diecéznej Charity Rožňava. Ďakujem. A pánovi Eduardovi Malatincovi, zástupcovi riaditeľa grécko-katolíckej Charity Prešov. Ďakujem vám, a ja prajem pekný večer. Vám, milí diváci, takisto ďakujem za pozornosť a ako som hovoril, zajtra pokračujeme opäť o 17. hodine ďalšou diskusiou v rámci Národného týždňa Charity. Zatiaľ želám pekný deň.